No, zdravím všetkých trojdariakov, vítame vás aj s Jarinom. Napadlo ma, že sme dlhšie žiadne video neurobili a bolo mi to ľúto, pretože ja som sa chválil aj v našich videách, alebo lepšie povedané, Jarino ma chválil, že som vyhral ligu Slovensku a že mám pohár. A úplne som zabudol na Jarina, že Jarino je vlastne víťazom ročník 2023. Hej, to je tento putovný pohár, kde už má aj Jarino konečne si zaslúži svoje meno. Vyhral ročník 2023. Jarko, ktorý to je tvoj pohár? Tento? Ten krajší. No, toto je Jarkov pohár. Ja som si musel zobrať aj svoj, nie aby som sa pochválil, že tu mám pohár aj ja. Ale nebojte sa, nebude to o pohároch. Ale teda keď už sa to Jardovi podarilo, tak sme museli toto video urobiť. Ale prvá otázka na Jarina, lebo mňa by zaujímalo, ako sa jeden náš český kamarát pretekár pýtal: Jarino, jak je to možné, že taký starý človek ako ty si vyhral pohár a ligu? Tak to mi teda povedz. Nebudou zatím nejaké ty peníze. Otíku, týmto ťa zdravím. Ale neboli za tým peníze, ale keď sa pozrieme, že naša liga od roku 2016 až do roku 2023 nemá dvakrát toho istého víťaza. To len ukazuje vyrovnanosť, jak je to zložité, jak je to ťažké. A každý z tých chalanov, ktorý tú ligu vyhral, je špičkový pretekár a mal by záujem vyhrať to dvakrát. Napriek tomu v tej konkurencii to nejde. A teraz, že čo k tomu pomohlo? Ono je to samozrejme aj šťastie. Potrebujete aj šťastie celý ten rok a potrebujete prísť na volačo, čo vlastne vám daný pretek vyšvihne. Mne sa podarilo v priebehu 2-3 pretekov nájsť plandávku, ktorá mi absolútne zapasovala a s tou plandávkou som sa dostal viackrát na bedňu a potom sa už ľahko teda drží to miesto, keď ešte súperi vám pomôžu s tým, že nezachytajú. No to mňa zaujímalo, že aby si vlastne povedal, čo si tento rok chytal a čo ti najviac pomohlo. Žiadna tajnosť. Všetci, čo ma poznajú, vedia. Chytal som Sofiu 1.6, 1.2, farba 0.90. Vyzerá obyčajné, ale keď si zapnete UV svetlo, čo som vtedy ani nevedel, tak mení farby, je trošička inakšia. Na túto plandávku to bol úspech celého šťastia a výsledku, lebo to šťastie samozrejme k tomu potrebujete. To je absolútne jasné. Tento rok, 2024, už nefunguje tak ako 23. Prepáč, že ti skáčem do toho, ale vieš mi povedať číslo tej farby, keď je taká? 0,90. 0,90, čo sa týka Norrisu, 0,90. Všetky tie série 90, 91, 2 sú metalické a majú UV laky, ale to je o niečom inom zasa. No ale keď to inak vezme, ty si vyhral obrok, medzi nás sa vtlačil náš veľmi dobrý kamarát Majo Michalka, až raz by bol ochotný si tu sadnúť a tiež taký rozhovor s ním urobiť, aj keď on teda není moc na tie rozhovory, ale bolo by to pekné, že by sme sa stretli, dokonca niekedy by sme sa mohli stretnúť všetci víťazi celej ligy a urobiť si taký nejaký duel, ale to je len taký sen. No ale ty si vyhral viac menej tú ligu na gumičky. A viem, že si Fižapový, tak ty nám zasa ukáž, čo teba vytiahlo hore. Jasne vidíte, že mám oblečený dres Fižap, takže je to preto, lebo mne naozaj ten Fižap tú ligu vyhral, hlavne tie posledné kola, čo sme chytali. Všetci to vedia, kto je pretekár, že som naozaj vtedy chytal na Pupu Coffee Milk, to je prosím táto verzia 1,5, hej, v 2 posledných kolách. A vedel by si mi povedať číslo farby? Číslo farby by som ti povedať nevedel. 104, keby ťa to zaujímalo. 104, no, tak je lepší, hej, je lepší. Lebo to chystám. Je lepšie, no vieš, ale ja zase cítim, ako poriadne smrdia tie Fižapy a to mám v nose stále, takže to tam je. No dobre, no tak toto je naozaj o tom, že mne teda pomohla táto verzia k tomu a tebe pomohla táto Sofia. Takže som na to hrdý, lebo Harbajc nástraha je taká viac cenená, aspoň z môjho hľadiska. A Softbajc je možno u teba viac cenený, ale nie je to len tak, srandujeme medzi sebou. Naozaj raz by bolo pekné si týchto víťazov dať dohromady, lebo sa všetci poznáme a zachytať si spolu s výnimkou prvého víťaza, ktorý je Peťo Hornák, a to je náš majster sveta chytaní na tečúcej vode, všestranný pretekár, veľmi dobrý chlapec. Keby sme sa všetci dokázali stretnúť a urobiť si taký duel na videu, bolo by to niečo úžasné. No ale radšej bez neho, lebo on by to určite vyhral. Takže toto je len taký krátky toto vstup.
Čo sa týka týchto nástrah, tie nástrahy, čo tu máme, sme určite aj prezentovali aj Fižap Pupu, alebo o Fižapoch nájdete v našich videách. Je tam veľa noviniek. Je tam aj o týchto našich plandavkách, takže... No je tam veľa noviniek a nechcel som ti skákať do reči, ale budeme pripravovať, jasné, lebo musím, som starší.